37-ročnú ženu vraj na krádež naviedol jej 35-ročný priateľ, ktorý bol hlavou organizovanej skupiny. Najprv na prechodný účet podľa polície presunula 370 000 a potom 530 000 eur. Obe sumy z dvoch súkromných terminovaných účtov. O výber peňazí sa postarali ďalší dvaja z organizovanej skupiny. Získané peniaze vybrali po častiach v sumách od 10 do 25 000 eur. Zadržaná žena nepracovala priamo na pobočke banky pri okienku, ale v administratíve. Uvedenú situáciu vnímame ako zlyhanie ľudského faktora, kedy pracovníčka zneužila prístupy do systémov. Banka na jej podvod prišla cez vlastné kontrolné opatrenia, podala trestné oznámenie a žena dostala výpoveď. Teraz je vo väzbe, hrozí až 15-ročné väzenie. Išlo o trestnú činnosť organizovanej skupiny. Nedá sa vylúčiť, že v prípade ešte budú ďalšie vznesené obvinenia. Aby banka eliminovala takéto zneužitie zverených peňazí, bude opäť prísnejšie sledovať svojich zamestnancov. Vždy dbáme na výber ľudí, aj priebežne sledujeme ich prácu a samozrejme opatrenia na kontrolu ich práce sa priebežne sprísňujú a sú neustále aktualizované. Polícia na prípade ešte stále pracuje, nie je napríklad známe, ako chcela skupina peniaze využiť. Čas peniazy už polícia našla. Pri štyroch domových prehliadkach zaistila z ukradnutých 900 000 viac ako polovicu, takmer 460 000. Banka poškodených klientov odškodnila. Diana Murdzíková, RTVS.